Nachádzame sa v Mestskom parku pri Kaštieli, kde sme svedkami úpravy zelene, najmä vysokých stromov. Tak vás najprv poprosím predstaviť sa, z akej ste firmy. Sme z firmy Sagarmata a zaoberáme sa profesionálnou arboristikou. To je v podstate činnosť, ktorá sa zaoberá údržbou stromov, respektíve ošetrovaním stromov, hlavne teda stromov vzácnych a stromov, ktoré sú dospelé, veľké, to znamená nie nejaké malej zelene, ale teda stromov, kde je veľmi zložité a ťažké sa dostať do výšky, do koruny. Používame na to buď stromolezeckú techniku, alebo techniku, ako vidíte tu, vysokozdvižných plošín. V tomto prípade je to samochodná plošina, ktorá relatívne málo poškodzuje to okolité prostredie a má obrovskú dostupnosť do tej koruny, hlavne teda pokiaľ sa snažíme pracovať v tom obvodovom plášti koruny, tak je to veľká výhoda, pretože ona má takú dostupnosť, že môžeme proste sa dostať aj do týchto partií. Kto vás oslovil, že treba takúto údržbu? Tak oslovilo nás mesto a vyhrali sme v podstate verejnú súťaž, ktorú mesto vypísalo na túto zákazku a ošetrujeme tu 24 stromov v tomto sereckom parku. Prečo sa vlastne robí údržba takýchto stromov? Aký je na to dôvod? Tak najjednoduchší dôvod je bezpečnosť prevádzky toho parku, pretože stromy, ktoré sú dlhodobo neudržiavané, sú veľmi staré, tak samozrejme každý takýto strom v korune má množstvo odumretých vetiev, množstvo vetiev, ktoré sú nejakým spôsobom defektné alebo majú proste nejaký iný problém. Mohli by teoreticky staticky zlyhať a spadnúť na niekoho v parku, to znamená, dôvodom hlavným je prevádzková bezpečnosť toho parku. Samozrejme, strom je živý systém, prírodný, čiže nikdy nie sme schopní dosiahnuť úplne 100% bezpečnosť stromu, pretože ten je ovplyvňovaný obrovským množstvom faktorov. Jednak počasie, samozrejme, všetky tie vplyvy biologické, je tam proste také množstvo faktorov, ktoré nie sme schopní ovplyvniť, ale samozrejme, tie základné, to znamená odstránenie odumretých a rizikových vetiev sme schopní zrealizovať a spraviť ten strom o niečo bezpečnejším, ako bol predtým. Medzi stromami tu máme jeden z najvzácnejších stromov, orech čierny, tak ten je v jakom stave? Tak tento orech čierny, to máte pravdu, je pravdepodobne jeden z najvzácnejších, nie len v tomto parku, ale veľmi pravdepodobne je to jeden z najvzácnejších orechov čiernych na Slovensku, pretože jednak teda svojimi rozmermi a teda dendrologickými parametrami a jednak vekom. Samozrejme je to veľmi starý strom, ktorý trpí množstvom úplne prirodzených defektov v tej korune. Takýto obrovský strom je nielen zaujímavý esteticky, alebo teda ako krajinný prvok v tom parku a v tej prírode, v krajine, ale je to aj samozrejme biotop. Vo všetkých tých častiach, častokrát práve odumretých, práve deravých, butlavých, žije množstvo živočíchov od hmyzu cez netopiere, vtáky. Už na tomto strome sme objavili asi 4 hniezda holubov, hrimnákov, objavili sme tam hniezdo netopierov, takže všetky tieto biotopy sa snažíme samozrejme ochrániť a nezasahovať do nich. Je to samozrejme niekedy problém, pretože práve tieto časti môžu byť dosť rizikové, ale existujú spôsoby, ako ich zároveň fixovať a stabilizovať a zároveň teda ten biotop nepoškodí. Ja vám ďakujem za rozhovor a teda budeme sa tešiť, že bude ten park zase o niečo krajší. Ďakujeme. Dovidenia.